Cez leto nesedel doma ani moderátor Vlado Voštinár. So svojou rodinou si doprial dovolenku za veľkou mlákou. V New Yorku bol po prvýkrát v živote a priznal, že prvý deň mu nebolo všetko jedno. Chcela som v prvom rade vedieť viac o Vladovom americkom výletiku. Tak čo, prezradíš? Koľko máš času? Máme. Máš deň, dva, ale aj noc. Čo by na to povedala tvoja manželka? Veď budeme sa len rozprávať. Dosť bolo humoru. Voštinárovci si boli vyzdvihnúť v Kalifornii svojho syna Martina, ktorý tam rok študoval strednú školu. Sme chceli vidieť tu jeho graduation, vieš, takéto to tínedžerské, také, čo majú rádi, takéto to vyhadzovanie čapíc, hej. A to je taká veľká slávnosť pre nich, tak Martin sa tam zviezol, pretože oni mali čo oslavovať, Martin tam bol iba rok, ale zviezol sa s nimi. Tak to bolo také fajn. No a potom sa rodičia poriadne hecli a svojho syna zobrali do legendárneho Las Vegas. Nikdy tam nebol, my už sme tam boli s manželkou. Následne preleteli celé Spojené štáty, aby ich mohol uchvátiť Washington a New York. Práve v tomto meste strávili najviac času, keďže tam boli Voštinárovci poprvýkrát. Čím ťa dostal New York? New York ma dostal, prvý deň som sa ho bál. Vyslovene som sa zlákol toho mesta. A pretože bol veľmi rušný, ja som býval na rušnej ulice a taxikár ma vysadil a hneď ma ten dav uniesol. Bol naozaj veľmi, veľmi kozmopolitný, veľmi, veľmi multikulturálny, naplnený reklamami, všetkým tým, čo my vnímame, možno ťažko a možno menej. Po pár hodinách aklimatizácie si však toto veľkomesto totálne zamiloval. Ten ma dostal úplne všetkým, práve tým, čo som teraz vymenoval, tou multikultúrou, rôznou zmesou ľudí, rôznych uličiek, rôznymi kultúrnymi vecami, lebo ten New York je naozaj krásny. Nie, že sa nám tam presťahuješ? Nie, ale vrátim sa tam. Erika Barkolová, televízia JOJ.